si ho malátu? Ach, chce sa ti s tým babrať, veď si daj mysli a máš to vybavené. Jahodové? Jahodové alebo čokoládové. Ty, s gréckym jogurtom je to famózne. Spravím si asi ovsenú kašu. Alebo veď máme aj brinzovú pomazánku. Kúpil si rožky? Klasické aj grahamové. A v chladničke je ešte otvorený tuniak. Aha, tuniakové rožky? No, kúpil som domáce maslo, keď si návrh ešte nakrájaš cibulku. Počujem, a ten tuniak je vo vlastnej šťave, či volej? Volej, Micka, ty čo riešiš? Veď to sú len raňajky, niečo si už zober a poď jesť. Tak si urobím omelátu. No a teda, keď už ideš robiť, nespravila by si aj mne? Mám len dve vajcia.